Už 130 rokov uplynulo, ako sa začala písať história Dolnokubinskej strednej odbornej školy obchodu a služieb. Jej názov prešiel mnohými zmenami, ktoré charakterizovali zameranie školy. Súčasný oficiálny názov nesie od roku 2010. Stredná odborná škola obchodu a služieb svoje výročie aj patrične oslávila. Podujatie priblížilo celú jej históriu a rovnako tak aj jej súčasné postavenie. Slávnostné podujatie otvorili samotní žiaci svojim veľkolepým vystúpením. Škola je výnimočná tým, že máme veľa aktívnych odborov. Hej. Keď si to zoberiete, máme 13, mali sme až 17. Máme dosť dobrý počet žiakov, aj sú to deti, ktoré treba vychovávať a ukázať im cestu do života. Do toho života sa ťahajú sami. Aj na tie zahraničné praxe, ktoré máme. Stredná odborná škola obchodu a služieb ponúka svojim študentom aj možnosť vycestovať do zahraničia a získať tak nielen prax vo svojom odbore, ale zároveň sa aj zdokonaliť v cudzom jazyku či nadviazať nové priateľstvá. Žiaci tak chodia na odbornú stáž do 11 krajín Európskej únie, na ktorej ich už bolo viac ako 1000. Okrem toho má Stredná odborná škola obchodu a služieb partnerstvo so školami v susedných Čechách a rovnako tak aj v Poľsku. Teória sa v tejto škole vyučuje na 2 miestach, na Pelžimovej a Štefánikovej ulici. Žiaci môžu skúsenosti nadobúdať aj v 2 strediskách, ktoré sú zamerané na kaderníctvo, kozmetiku a reštauráciu. Ponuka odborov pre študentov je tak naozaj široká. Sú to odbory maturitné, hotelová akadémia, maturitný čašník, maturitný kuchár, maturitný operátor drevarskej a nábytkárskej výroby, a potom operátor stavebnej výroby a kozmetička. Čo sa týka trojročných učebných odborov, tam sú murár, inštalatér, kaderník, kuchár a hostinský. Všetci títo trojroční môžu potom u nás si urobiť maturitné vysvedčenie, ak majú záujem, v tzv. Nadstavbovom štúdiu. Ako boli spomínané, je to odbor podnikanie v remeslách a službách a vlasová kozmetika. Mrzí nás veľmi to, že tie remeselnícke profesie nám troška stagnujú, ako je murár, inštalatér, operátor drevárskej nábytkárskej výroby. A to je chyba, pretože sami vidíme, aj vy vidíte určite, že remeselníkov bude pomaly málo a to je veľmi zlá vec. Stredná odborná škola obchodu a služieb sa navyše píše aj mnohými úspechmi, a to v rámci gastronomických či športových súťaží. Tuším, že Jožo Ráš to povedal, ak sa sami nepochválime, kto nás pochváli, takže začnem od seba. Vďaka jednému žiakovi, Braňovi Fabrimu, tiež bol spomínaný, spracoval taký projekt, ktorým vyhlasovateľom bolo ministerstvo školstva. A v roku, tuším, 2014 som bol s ním na ministerstve školstva, kde žiak spolu so mnou prevzal cenu ministra za projekt, ktorý on spracoval. Týkal sa ohľadom histórie Slovákov, ktorí žijú v Batskom Petrovci. Školu navštevuje 591 študentov a 50 srbských žiakov, ktorých vyučuje celkom 73 pedagógov. Medzi nimi sú však aj takí, ktorí túto školu vyštudovali a následne sa do nej aj vrátili ako pedagógovia, a tých je presne 18. Sú to pocity také trošku viac starostí ako bez starostí. Predsa ten študent je viac taký bezstarostnejší život a teraz je to už taký starostnejší, ale je to úplne super. Moje pani učiteľky, pani profesorky, pani majsterky sú teraz moje kolegyne. Chcela som niečo odovzdať, to, čo som sa naučila, nejakú prax, čo som získala, tak chcela som ju odovzdať ďalej, vlastne ďalšej generácii, ktorá tu teraz nastupuje. Ja som to už na tejto škole veľa prežil, tak prajem len čo najviac dobrých pedagógov, ešte lepších žiakov, aby do našej školy pribudali len dobrí žiaci, aj bolo ešte viac, ako je doteraz. K škole prajem do ďalších rokov úspešných žiakov, veľa žiakov, a aby bolo možno naklonené možno z ministerstva
a zákonodarci prijali také zákony, aby bolo viacej študentov na odborných školách. Veľa úspechov, veľa žiakov, výborných kolektív. Je to pekné a na druhej strane je to aj taká spomienka, že koľko rokov som tu už prežil, čo sa všetko zlepšilo a aké žiaci majú skúsenosti a možnosti v rámci svojho ďalšieho využitia, v rámci praxe a tak ďalej, a prajem všetko dobré v ďalšom živote. Krásne to bolo, úžasne, aj som si troška slzy vybehli, ozaj to bolo dojímavé, veľmi, veľmi krásne pripravené, tie spomienky úžasné, to ozaj mi aj slzy išli. Slávnostné akcie pri príležitosti 130. výročia vzniku školy sa zúčastnil aj Juraj Blanár, predseda Žilinského samosprávneho kraja, ktorý škole udelil pamätný list ako prejav úcty a vďaky za všetku doterajšiu prácu. Podujatie vyšperkovali aj bývalí študenti školy, ktorí sú úspešní po celom svete a prihovorili sa tak tým súčasným ako aj svojim bývalým pedagógom. Akciu navyše spestrili svojim rôznorodným vystúpením samotní žiaci školy.